Dobrý deň, milí priatelia a milovníci koní. Moje meno je Eva Váleková a z Horses TV sme pre vás pripravili sériu tréningových videí horsemanshipu. Westernovému jazdeniu sa venujem od svojich 8 rokov a skúsenosti som nadobúdala rôzne po svete a samozrejme preklopila do praxe pri tréningu mojich 4 koní. Dnes si na videu ukážeme prácu zo zeme, tak verím, že video sa vám bude páčiť a prajem vám príjemné pozeranie. Keď chceme, aby koník s nami pracoval, tak nám potrebuje dôverovať. A skôr, ako nám začne dôverovať, si potrebujeme u neho vybudovať rešpekt. A rešpekt u koní si vybudujeme tak, že pohybujeme jeho nohami dopredu, dozadu, doprava a doľava. Keď toto dosiahneme, koník nás rešpektuje a je pripravený s nami pracovať. A takisto je veľmi dôležité, aby koník používal svoju myseľ, aby bol s nami, aby dával na nás pozor, na naše pomôcky a nie, aby reagoval na pomôcky neprimeraným spôsobom, lebo vyplašený kôň sa nevie učiť. Vie sa učiť len kľudný a vyrovnaný kôň. Lonžovať, tak sa postavíme spolu do stredu, aby vedela, kde je štart. V kľude, pekne, položím si bič, dám jej dole ohľávku. Dám jej dole ohľávku a požiadam ju, aby išla na stenu. Toto lonžovanie robím vždycky pred tréningom, aby som si overila, či koník nemá nejaký fyzický problém, nekrýva, nebolí ho chrbát. Trošku si tu obzerám miesto, pošlem ju. Ako je na tom psychicky? Hej, vidíme, že trošku je z kamery rozrušená, ale za chvíľočku sa ukludní, takže necháme ju v kľude klusa, nech si obzrie kameru. Tlačím ju po obvode ohrady v 45 stupňovom uhli smerom k ramenu, ale pozerám sa na zadok, áno? Pokiaľ by som išla viac dopredu, tak mi koník zastaví, ale my chceme vyvolať jeho pohyb vpred, tak ho pekne tlačíme pohľadom pred nami. Teraz ju požiadam, aby nacvalala, zdvihnem ruku, cmuknem, nereaguje, bič, nacvala a cválame. Pokiaľ prestane cválať, cvičenie opakujem. Stále ju tlačím, trošku je prispatá, je chladno, tak je stuhnutá. Zastavím koníka, počkám, až príde. Ide pekne so zvesenou hlavou, submisívne. Pochválim ju, že prišla. Takže pri práci s koňom potrebujeme vedieť niečo aj o jednotlivých častiach koníka, na ktoré pôsobíme tlakom a na základe toho tlaku vyvinutého na jednotlivú časť tela koňa nám koník robí jednotlivé cviky. Takže máme hlavu, krk, rameno, telo a zadok. To znamená, že napríklad pôsobím na zadok koňa. Kôň ustúpi zadkom, hej, a tým vlastne urobí obrat okolo prednej nohy. Pôsobím na predok, to znamená hlavu, aby som dala smer a rameno a koník mi ustupuje okolo zadnej nohy. Pôsobím na hlavu a koník cúva. Pri lonžovaní je dôležité, kde pôsobím na koníka. To znamená, stojím v 45 stupňovom uhli od koníka a tlačím ho na zadok očami, tým on vie, že má ísť vpred. Pokiaľ túto čiaru prekročím, to znamená, dostanem sa od ramena k nosu, ideálne k nosu, to znamená prekročím, zastavím jeho chod tlakom svojich očí. Ustúpim dozadu a koník vie, že má ísť ku mne. Nie každý koník to hneď vie, samozrejme. Táto kobylka je už trénovaná 2 roky, takže ona vie presne, čo má robiť, ale je to proces tréningový, ktorý si môžeme na nejakom mladom koníkovi neskôr potom ukázať. Ak koňa lonžujem, využívam tieto partie, pôsobím na ne a podľa toho robí jednotlivé cviky aj vo voľnosti. Takže teraz si ukážeme, ako ešte raz koňa zastavím a zavolám si ho k sebe.
Takže ho pošlem. Ide na opačnú stranu. Zoberiem si bičík, aby som zdôraznila, čo po nej chcem. Trošku v kluse pôjdeme. Poď, rozhýb sa troška. Poď, je zima, zahrejeme sa, poď. Zacválame. Bič. Pomôcky, ktoré používam, vždycky používam v slede, ktorý chcem, aby mi koník na ne fungoval. To znamená, že neplieskam i hneď bičom, ale vyzvem ju najprv. Keď neuposluchne, až potom plesknem o zem, aby som zdôraznila, čo chcem. Takže ruka už ide, takže nič viac. Čakám. Tlačím ju. Zase prešla do klusu ruka. Vidíte, ona reaguje už len na tú ruku. Už nechce počuť ten bič. Reaguje na ruku. Zastavím ju. Hou. A zavolám ju. Čakám, kým príde ku mne. Hodná, pochválim. Reaguje už len na tú ruku. Už nechce počuť ten bič. Reaguje na ruku. Zastavím ju. Hou. A zavolám ju. Čakám, kým príde ku mne. Hodná, pochválim. Teraz si ukážeme vo voľnosti, ako koníka otočíme. Takže opäť ju pošlem na kruh. Odchádzam ju vždy opačným smerom, ako ju posielam, takže ju zastavíme, pošleme ju smerom, ktorým chceme, aby išla. Nacválame. Opäť. Cválame. A otočíme. To znamená sled pomôcok. Postavím sa pred jej jazdnú dráhu. Zavolám ju. Teraz sa otočilo k stene, ale nevadí. Čo chcem dosiahnuť u nej je to, aby sa otočila smerom ku mne, nie smerom k stene, pretože smerom k stene je to tak trošku ako útek u nej. A ja chcem u nej dosiahnuť pokojnú komunikáciu, kde ona stále sleduje mňa a nemá v úmysle odo mňa utekať a žiadam ju o obrat do vnútri kruhovky. Volám ju, volám ju, volám ju, volám ju, pošlem ju, otočí sa. Znovu požiadam o obrat, volám ju. Easy. Požiadala som ju o to, aby išla v kluse, to znamená jemne som išla pred jej nos, jemnučko, ale hneď som sa vrátila na pozíciu, v ktorej som, to znamená 45 stupňov k jej zadku, aby prešla do klusu. Teraz chcem, aby prešla do kroku. A kráčame, ale ešte nepoď ku mne, poď, ukludni sa. Tak. Trošku je rozrušená. Tak. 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 Hodná. Hodná. Sama sa vypýtala ku mne, lebo trošku je rozrušená z kamery, aby si mohla oddychnúť. A ona vie, že pri mne je dobre. A prečo chcem, aby koník takto ku mne rád prišiel, je to taký základ pre prácu v sedle, že mladého koníka, ktorý takto rád pri mne stojí, mám istotu, že so mnou nebude utekať, nebude ma chcieť zhodiť, ale bude chcieť so mnou v kľude pracovať, lebo vie, že pri mne sa cíti v bezpečí. Tak to je základný princíp toho, aby koník takto pri mne kľudne stál. Keď pracujem v kruhovke s mladým koníkom alebo s koníkom, ktorý je príliš plašivý alebo citlivý, tak veľmi dôležitý cvik na vyrovnanie tejto citlivosti je tzv. Znecitlivenie koňa na rôzne podnety alebo pomôcky. Ako ste si všimli, tak vo voľnosti som pracovala s bičikom. Kobylka bičik už veľmi dôverne pozná, pretože s ňou pracujem už 2 roky, ale pokiaľ koník bičik nepozná, treba ho samozrejme s ním zoznámiť, dať jej privoňať, vidíte, ona ignoruje, pretože ho veľmi dobre pozná. A znecitliveť jeho telo, to znamená oddychujeme, relaxujeme, ale znecitliviem koníka tým, že budem pokladať bič na jeho telo, na zadok, na nohy,
aby sa uistila, že ten bičík nie je nič zlé, je to len pomôcka, ktorú používam ako predĺženú ruku. Trošku tu ide do môjho priestoru, tak si ju cúvnem, lebo máme tu vietor. Tak, poď. Tak. A obidve strany je dôležité. Pracovať vždycky na obidvoch stranách. Tak. To znamená, kobylka sa nesmie báť, nesmie mi pred bičom utekať. Ona teraz rieši vietor, ktorý sa opiera do plachty na streche, ale nerieši bičík. S bičíkom je uzrozumená. Takže to je jeden druh znecitlivenia. Potom druhú časť znecitlivenia, aby koník poznal vodítko, je priamo s vodítkom. Vodítko držím vždycky tak, aby kôň mal voľné vodítko. Nikdy nie takto, lebo sa cíti klaustrofobicky a má tendenciu utekať. Takže mám ho voľne, stojím 45 stupňov k ramenu koňa. Je to moja bezpečná pozícia. Natiahnem ruku a zľahka vyrovnanú ju prehodím cez koňa. Pustím, prehodím, pustím. Čiže cvičenia vždycky opakujem. To znamená, s citlivým koníka tým a učím ho jednotlivým podnetom, že tlačím na ňo svojim telom, teda rečou tela a pohľadom a znecitliviem ho tým, že tieto pomôcky sa pohybujú okolo jeho tela, dotýkajú sa jeho tela, aby ona bola absolútne v kľude. Potiahnem ju, hej, ona už je zvyknutá za mnou chodiť, takže ja nemusím pôsobiť na tú ohlávku nejako, hej, čiže ona vie, že má ísť za mnou. Čo je dôležité, ona teraz sa tlačí do môjho priestoru. Všimnite si. Tu stojí, vyrušuje, hej, a tlačí sa do môjho priestoru. Ale ja jej ukážem takýmto spôsobom, aby nešla do môjho osobného priestoru. Osobný priestor koňa, teda medzi koňom a jazdcom, je dôležité si budovať hneď od začiatku komunikácie. Z bezpečnostného dôvodu, aby sa nestalo, že nám koník šlapne na nohu, alebo ho vedieme a on cez nás takto prebehne, alebo nás tlačí ramenom. Takže ten osobný priestor je veľmi dôležité si u koníka budovať hneď od začiatku. Povedzme, že kruh okolo mňa, hej, takto kol dokola, je môj osobný priestor, do ktorého kôň bez môjho pozvania by nemal vkročiť. To znamená, stále by mal dodržovať priestor. Samozrejme, keď je mladý koník, ktorý ma nepozná, alebo akýkoľvek kôň, ktorý ma nepozná, ja takisto rešpektujem jeho priestor a túto čiaru smerom k nemu bez jeho zvolenia neprekračujem. To znamená, teraz vstúpila do môjho priestoru, tak ju z neho vycúvam, trošku sa na mňa tlačí, nechám ju stáť, pochválim ju a týmto spôsobom, neustálým opakovaním, koník pochopí, že má stáť v určitej vzdialenosti odo mňa. Povieme si niečo o cúvaní. Takže cúvanie je spätný chod a koníky veľmi neradi zo začiatku cúvajú, ale keď ich to naučíme, tak s tým nebudú mať žiaden problém. Takže keď je koník, ktorý je ešte mladý a nevie, áno, akým spôsobom má cúvať, tak pôsobím na jej nos, zatlačím, požiadam, aby išla vzad, ale ako náhle urobí jeden krok, tlak povolím. To znamená tlak, povolím, tlak, povolím, tlak, povolím. A koník pekne ustupuje. A pravidelným opakovaním, znovu a znovu, sa koník naučí ustupovať na veľmi jemný tlak, tak, že len položím ruku a koník pekne ustúpi. Druhý spôsob cúvania, a to už je spôsob, kedy viem a mám istotu, že koník chápe môj osobný priestor a nevstupuje príliš do neho. Takže začnem v určitej vzdialenosti smerom od nej, trošku sa predkloním pred ňu a začnem raz, dva, trikrát na vodítko, áno, trikrát, stále nechce ísť, trikrát, odstúpila. Čakáme. Znovu vykročím, ona nevykročí so mnou, takže ju klepnem trošku popredku, dve oči, lebo sa vytáča. Tlačím jej teraz na vonkajšie rameno, aby robila kruh. Dve oči, odchádza mi. Zastavíme.
pekný kruh urobil a zastavíme. Pokiaľ koník je tlačivý, ako sa povie, že stále sa na vás tlačí, alebo vás nerešpektuje zo sedla, neustále sa tlačí do zubadla, tento cvik je vynikajúci na to, aby sme koníka presvedčili k tomu, že teda lepšie je ustupovať od tlaku a je to pre neho príjemnejšie, ako sa na neho tlačiť. Tak. Teraz si povieme niečo o lonžovaní. Takže mám koňa na krátkom lonžovacom vodítku. Mladé kone väčšinou robím na kratšej vzdialenosti, aby som mala s nimi lepší kontakt. Už staršie, skúsenejšie kone pustím na dlhšiu lonžku, pretože tá komunikácia už musí byť naozaj taká, že ten kôň rozumie tomu, čo chcem, aby sme sa tu nenaháňali na tej lonžke. Prvý krok je pre mňa vždy najdôležitejší. To znamená, keď posielam koníka na kruh, chcem, aby na tom kruhu naozaj bol. Takže postavím sa k nej, áno, v 45 stupňovom uhle od ramena, ukážem jej smer, ktorým chcem, aby šla a zapôsobím trošku na rameno, aby odišla odo mňa tým, že si ustúpi prednou vnútornou nohou a odíde mi na kruh. Ide smerom, ktorým chcem, ide rýchlosťou, ktorou chcem, takže ruku mám v kľude, jemne ju tlačím dopredu, spravíme si také 2 kolečka. Chcela by som ešte povedať, s touto prácou na malom kruhu pre mladé kone, netreba toho koníka príliš naháňať na tom malom kruhu, predsa ešte tie klby a šlachy nie sú tak pevné, aby dokázal udržať tú váhu na malom kruhu, takže naozaj 4-5 koliečok v rýchlejšom tempe úplne pre koníka stačí, alebo mu dávame prestávky, aby sa mohol uvoľniť a cvičenie opakujeme. Takže teraz ju požiadam, aby naklusala. Takže zdvihnem jemne ruku, cmukneme si, pridáva, ale neklusá. Ešte raz, trošku ju. Tak, povolím tlak. Znovu. Klusame. Takže 2 kolečka budú stačiť. Na tomto malom kruhu koňa necvalám, takéhoto mladého, takže zastavíme, pozriem sa na zadok, koník vie, že sa má otočiť aj smerom ku mne. Znovu vstupuje mi do priestoru, takže ju vycúvam z toho priestoru a čakám. Keď lonžujem koňa, snažím sa, aby chápal, že akékoľvek nedorozumenie dávame si 2 oči. Aby sa mi nestalo, že sa mi koník otočí zadkom a náhodou ma kopol, alebo sa stalo nejaké nešťastie, takže vždycky 2 oči. Učím to kone od úplného začiatku. A ona veľmi dobre vie, že keď sa jej pozriem na zadok, mierne sa predkloním, ona vie, že sa má postaviť ku mne a ukázať mi 2 oči. To znamená, ešte raz si to ukážeme, teraz ju pošlem na druhú stranu. Takže si prehodím vodítko, 2-krát ťuknem na ňu. Požiadam ju o krok vpred. Vidíte, že ona je tak uvoľnená, že až je prispatá. Keď mladého koníka takto učím na malom kruhu kráčať, tak niekedy máme trošku problém, stále kluská, pretože sa necíti v pohode. Ona je až tak v pohode, že až nám spinká. Teraz ju znovu poprosím, aby naklusala. Teraz to bolo úplne bez problémov. Takže klusáme pekne. Požiadam ju opäť o 2 oči. Takže zadok. Čakám, až sa ku mne otočí. Znovu prišla až príliš blízko. Takže ju vycúvam a pochválim. A dám jej pauzu. Ako urobiť obrat na lonžke? Veľmi rada používam obraty na lonžke, hlavne pri mladých koníkoch, pretože trošku takými ako keby častými obratmi si ako keby budujeme to, že ona má oči na mne, pozoruje ma, sleduje ma, pretože není to len také klusanie na kruhu, že však dobre kluskám si, ale chcem, aby očakávala, že od nej budem chcieť aj niečo viac. Tým získam u nej viacej rešpektu, pretože mením smer jej pohybu. Takže ideme si to ukázať najprv na takej kratšej vzdialenosti v kroku. Pošleme ju na kruh. Tak. Ideme.
na kruhu kráča. Chcem zmeniť smer, to znamená, prechytím si bičík, vodítko a vymeníme smer. Teraz ju požiadam trošku o klus, urobíme si to v kluse. Ona tento cvik veľmi dobre pozná, takže môžeme v kluse. Opäť preložím si vodítko, bičík, rollback. Ideme ďalej. Vidím, že cvik chápe, tak si dám trošku dlhšie vodítko a nechám ju klusať na väčšom kruhu, čo je pre koňa príjemnejšie. Vidíte, ona ma stále jedným okom sleduje, že čo bude sa ďalej diať. Urobíme si ešte jeden obrát. To znamená bičík, vodítko, hop, otočí sa, klusa ďalej. Takže cvik urobila veľmi pekne, takže jej dáme pauzu. Zastavíme, pochválime. Nožke učím koňa, všetky kone moje to musia vedieť. Na pomôcku meniť chody, to znamená krok, klus, cval, z cvalu klus, krok. Tým si takisto budujem rešpekt a udržujem si pozornosť koňa. Cvalové cvičenia robím na dlhšej lonžke, táto má 7,5 metra. Aby som netrapila koníka na malom kruhu v cvale, je to pre ňoho veľmi náročné a chcem, aby koník fungoval dlhé roky, tak som opatrná, aby som jej nezničila svaly a klby a šlachy. Takže si ju pošleme opäť na kruh. Dobre, pekne ide, takže si povolím vodítko, dám si ju na vzdialenosť, ktorú chcem, aby mi šla. Trošku si ju posunieme na kruh viacej, tak. Pekne klusá. Tak. Takže ju nacvalame. Tak. Vidíte, je celá stuhnutá, veľmi zle sa jej cvála. Posuniem ju trošku. Tak. Už pekne ide. Všimnite si, že keď ju lonžujem, tak má voľnú tú lonžku. Poď na kruh. Netlačí, neťahá ma. V prípade, že ma začne ťahať do ruky, to znamená, opre sa mi do ohlávky, tak ju netlačím, nepreťahujem sa s ňou, ale spravím len také dva krátke bump, bump. Aby som ju upozornila, že tlačíš ma, ťaháš, tlačíš sa na ohlávku, prosím, nastav sa tak, aby sa nám obidvom dobre cvičilo. Takže nechám ju teraz easy, nechám ju klusať. Na to používam hlasovú pomôcku. Slovo easy ona veľmi dobre pozná. A nechám ju vykluskávať. Trošku nech si oddychne. Pokiaľ by nechcela prejsť do klusu, tak zmenšujem a skracujem vodítko až do tej doby, kým prejde do klusu. Áno. A znovu povolím lonžku, aby klusala voľne na lonžke. Teraz ju opäť poprosím, aby nacvalala. Trošku máme moc voľnú tú lonžku. Bičík. Vidíte, sama nevie, ako tie nožky má ukladať na tom kruhu. Predsa je to mladý koník, takže ešte sa učí. Teraz požiadam, aby zmenila smer. 1, 2, 3. Klusame. Keď je koník príliš mladý, to znamená, je to koník, ktorý nepozná bičík, tak bičík pri lonžovaní vôbec nepoužívam. Využívam koniec vodítka, ktorým zatočím. A funguje to úplne jednoducho. Pošlem ju na kruh v tejto dĺžke, aby sa mi nevlačil po zemi, aby som si ho pri lonžovaní nepristúpila. A jednoducho ním zatočím a koník ide. Hej. Oni to aj viacej poznajú, lebo používam to takto o mnoho častejšie ako s bičikom. Znovu obrat, prechytím. Tak.
sa trošku zohriala, tak nám aj lepšie cvála. Čo je dôležité pre mňa, aby ten koník bol naozaj uvoľnený. A všimnite si, že uvoľnenie mi dáva najavo tým, že zloží hlavu smerom dole, to znamená zarovno tela alebo aj nižšie. A viem, že vtedy koník je uvoľnený, kľudný, ucho pri lonžovaní natáča smerom ku mne a sleduje ma stále jedným okom. Ukážeme si ďalší cvik, tzv. Posielanie. Je to základ cviku, ktorý využívame veľmi často, keď koňa nakladáme do vozíku, alebo ideme cez úzke dvere a spoločne neprejdeme, ale je nutné, aby kôň prešiel prvý, tak takisto ho potrebujem poslať, aby išiel bezo mňa a ja potom cez dvere prejdem. A ten cvik robíme pri stene. Prirodzene kone sú zo steny, sa cítia klaustrofobicky a majú taký prirodzený inštinkt, že utekať od steny. Takže sa postavím medzi stenu, asi vzdialenosť približne 2 metre a chcem, aby koník v kľude prechádzal medzi mnou a stenou. To sa volá posielanie. Takže ju pošlem. Ona to takisto veľmi dobre pozná, takže nám tu bude spinkať. Chcem, aby sa otočila. Hej. Znovu sa tu na mňa tlačí. Otočila smerom ku mne, ale tlačí sa na mňa, takže ju trošku vyzveme, aby sa odsunula od môjho priestoru. Trošku už je to lepšie. Tak. Boli by ste prekvapení, koľko koní má s týmto problém. Týmto si koňa otestujete. Hej. V akom stave psychickom je. Idem bližšie k stene. Chcem, aby bola úplne kľudná, nemala problém prejsť cez úzke priestory. Idem ešte bližšie. Chcem, aby chodila medzi stenou a mnou, ale aby sa na mňa netlačila. Tak. Dôležité pri tomto cviku je to, že vy nehybete svojimi nohami, ale iba koník hýbe svojimi nohami. To znamená, že nesnažím sa, za ňou ísť a posunúť ju, ale stojím na svojom mieste a robím zo svojej pozície tieto pomôcky, aby ona rešpektovala môj priestor a rešpektovala vodítko, aj ohlávku a nasledovala tlak. Povolila tlaku a tým vykonala cvik. Ešte taký priateľský cvik si robíme spolu. Volám ten cvik, alebo koničkári volajú ten cvik následovanie. Trošku ju bičík ide, povolím tlak. Pekne cvála. Zavolám si ju. Zavolám ju. Tak. A chcem, aby ma nasledovala. Prejdem si s ňou takto 2-3 kolečka, aby som sa presvedčila, že sa naozaj cíti so mnou v pohode. Je pripravená na tréning, aby sme mohli prejsť k ďalšej fáze tréningu. Všimnite si, moja chôdza, som úplne uvoľnená, ramena uvoľnené, šia uvoľnená. Držím ruku, aby som jej ukázala rameno, že ma nasleduje rameno na rameno. Ako sa kone vo výbehoch prechádzajú, keď sú priatelia, tak je to taká priateľská chôdza. Sme ako spolu na prechádzke. Ale chcem aj, aby ma nasledovala v kluse, aby sa na mňa netlačila, držala si svoju vzdialenosť, veľmi jemne klusám, nerozhadzujem rukami, aby sa ma koník nebál. Všimnite si submisívne, hlavu dole, som tvoja priateľka, ja som tvoja a môžeme spolupracovať.
Zastaví. 2 oči. Sama dá 2 oči. Čiže viem, že koník je v pohode a je pripravená so mnou pracovať v sedle. Takýto koník, ktorý vás nasleduje, s vami neuteče, nikdy vás nekopne, nikdy vám neublíži, bude rád s vami robiť čokoľvek, o čo ho požiadate.